Čau Luize je vtipná talk show so známymi tvárami, ktoré odhaľujú, čo sa deje za dverami ich domovov. Za celým projektom stojí ale niekoľko veľmi dôležitých ľudí. A takto vzniká celá show. Pozvať si správnych hostí a vyťahnuť z nich zaujímavé informácie chce kumšt a práve na to je potrebný dobrý a šikovný scenárista. Pre mňa to zaujímavé, lebo mám možnosť jednak stretnúť týchto ľudí, jednak sa s nimi rozprávať o ich vzťahu, čo asi nemá každý takúto možnosť. A zrazu vidím, že tie isté veci, ktoré riešia, oni riešime všetci. A zároveň Luisa, ktorá je navyše ešte aj má dve deti a to je úplne iný rozmer. Práca scenáristu a moderátorky v praxi vyzerá nasledovne. Ja my musíme vyťahnuť od tých ľudí to, čo je o nich najzaujímavejšie, ale funguje to strašne fajn, že ja od tých ľudí niečo vytiahnem, niečo tie Luize núkam, ona si z toho vyberie to, čo ju zaujíma a potom v takej spoločnej spolupráci sa to snažíme ako keby dostať do finálu tak, aby to chutilo aj divákovi pri televíznej obrazovke. Takáto talk show si vyžaduje profesionálny prístup. Niekedy ho ale emócie prevalcujú. Viem povedať aj razantnejšie niečo a jej, ale to nie nikdy v zlom alebo v nejakom ako afekte. To je len ako v emócii, čiže to sa strásie a ideme ďalej. Celý niekoľkočlenný tím by sa ale bez šikovnej moderátorky nezaobišiel. Luisa nie je moderátorka, Luisa je herečka, ktorá sa teraz ako keby hrá na moderátorku, hrozne to baví, si hľada k tomu novú cestu a je to proste na striedačku niečo, čo my ako produkcia a scenaristický tým nachystáme a potom ona si z toho niečo zoberie a potom do toho vklada niečo, že vidno na nej, že to naozaj zaujíma. A to uvidíte už dnes večer. Martina Štefánková, Televízia JOJ.